Bojujete s komplikovanými softvermi a Excelmi? Ste zahltení administratívou? Strácajú sa vám dokumenty a máte chyby v dátach? Trápite sa ručným prepisovaním PDF-iek a papierov? Nedokážete sa rozhodovať na základe vašich dát? Máme pre vás riešenie. Predstavujeme vám Modulário. Našu prelomovú technológiu, ktorá vás zbaví trápenia s podnikovými softvermi, Excelmi a vývojom vlastného softveru na mieru. Modulário je platforma, ktorej dokážeme vytvoriť akýkoľvek interný systém pre firmu, ktorý sa plne prispôsobí jej potrebám a požiadavkám. Na úvod si môžete vybrať z desiatok predpripravených, navzájom prepojených modulov alebo vám vytvoríme nové moduly na mieru. Už sa viac nebudete musieť prispôsobovať existujúcim modulom a presne stanoveným postupom ako v tradičných krabicových riešeniach. Modulário je plne konfigurovateľné a rozšíriteľné, kedykoľvek to budete potrebovať. Sťahujte prispôsobené tlačové zostavy. Generujte nové dokumenty jedným kliknutím, alebo čokoľvek iné, čím v súčasnosti trávite hodiny času. A navyše, už nikdy nebudete musieť vy ani vaši zamestnanci prepisovať žiadne dokumenty do systémov, či už sa jedná o faktúry, bločky, servisné správy, katalógy alebo akékoľvek iné PDF-ka a papiere. Tiež zabezpečíme, aby vaši zamestnanci videli len to, čo potrebujú vidieť. Všetky vaše dáta budete mať v jednom systéme, aby ste mohli robiť dôležité rozhodnutia na základe prehľadných štatistík. Netrápte sa už viac s desiatkami neprispôsobivých krabicových riešení a komplexných Excelov. Digitalizujte svoju firmu pomocou Modulária a ušetrite 10 000 eur ročne.